Toto tričko som si musel zohnať, lebo tento seriál milujem a je to top a chcel som to podporiť. A možno, že si už počul, že aj my máme nejaké nové trička. Trička sú Cítim sa jak starý pes. Popravde sme ich museli už dať dorábať, lebo už sme ich moc nemali. Máme žlté a biele. Na Slovensku sa dajú kúpiť na Arta takú v Čechách v PVP shope. Keď si kúpiš, tak okrem mňa podporíš aj organizáciu Pes v núzi sumou 3 eurá a urobíš dobrú vec. Vidíme sa na koncertoch.